Táto kniha sa vám dostane pod kožu. Prvýkrát som ju prečítala za jeden večer, druhýkrát mi čítanie trvalo niekoľko víkendov. Radko pomenúva veci tak, ako ich cíti, preto sa vo fragmentoch jeho príbehu občas nájde každý z nás. Toto je druhá referencia, ktorú som vlastne dostal od Táni Vereskej a Táňu poznám skrz svoju manželku. Oni sú ako dve sestry, poznajú sa úplne od malička, od plienok a keď som sa vlastne spoznal, ľubí a viete, jak to býva v tých partnerských vzťahoch, že muž predstavuje svojich kamarátov, žena predstavuje svojich kamarátov, tak toto sú najbližší kamaráti, boli moje manželky. A takže Táničke som dal prečítať moju knihu medzi vlastne prvými a ako aj písala, tak ju prečítala za jeden večer na šupu, takže referencia bola rýchlo. A Táňa vlastne mi robila aj editáciu knihy, aj korektúru, takže spolu aj s mojou manželkou mi pomáhali túto knihu trošku zjemniť, trošku učesať, aby sa čítala ešte lepšie. Takže ďakujem veľmi pekne. Táňa, si úžasná copywriterka, naozaj máš úplne zmysel pre detail a toto som ja presne potreboval, takže keď budem písať ďalšiu knihu, tak určite sa na teba obrátim. Takže toto bola Táňa. Zvládli sme to! Juchu, je na svete! Juchu, je na svete!